Je to, že študentský festival súčasnej hudby, ale nie je len o tej hudbe. Hlavným organizátorom je Hudobná tanečná fakulta Vysokej školy muzických umení, ale spolupracujeme napríklad aj s divadelníkmi, filmármi, tanečníkmi a takýto multi-artový večer bude aj túto sobotu. Skladatelia skomponovali elektronickú hudbu, nakoľko tento večer celý bude o elektronickej hudbe. A v prvej časti na túto elektronickú hudbu sa vytvorili dve tanečné choreografie od dvoch skladateľov, konkrétne Tono Jaro a potom Miro Todd, prvá s názvom City Under Reconstruction. To bude také celkom zaujímavé vlastne. Budú tam použité aj stavebné náradia, či už v tej nahrávke, ale aj priamo tam, na javisku. Napísaniu skladby City Under Reconstruction ma viedlo vlastne taká moja skrytá túžba zaoberať sa zvukmi, ktoré nie sú až také časté na poli hudby. Nahrával som si zvuky vŕtačok, miešačok, a ktoré som nakoniec sklbil s kontrabasovými samplami a takisto s elektronickými beatmi. Tejto choreografie sa formovala trochu dlhšie. Pôvodne sme rozmýšľali o nejakých zvukoch dielne a stavby. Z toho vlastne Tono Jaro ako skladateľ prišiel na názov Building City, čo sa aj potom neskôr ďalej zmenilo, ale tá slovná hračka zo City a City už neskôr ostala. A vlastne toho sme sa potom chytili a vniesli sme do tej chladnej stavby aj nejaké emócie, a preto sa hráme aj s tými citmi v našej choreografii. októbra o 19:00 divadlo Eldance, Miletičová ulica. Bude aj víno, bude party, ale pozor, len 150 ľudí vôjde do divadla, takže keď chcete prísť, lepšie poslať aj nejakú tú rezervačku na mail orfeu@vsmu.sk. Takže takto, ďakujem veľmi pekne, teším sa na vás v mene celého organizačného tímu Orfeus 2013.